Takýte a my vás vítame u nového videa z GTA 4. Kopírovať. No, ahojte. A teraz hráme GTA 5, ty, nie GTA 4. Nie GTA 4, ale GTA 5. No, Máme troška zlú grafiku, ale to asi nevadí. vyzerá to modro. Jo. Ináč je to normálne farebné. Áno. Nevšimnite si, prečo sa nám tak hýbe kamera. Tako, držím. Kam ide ten vrtulník? Držím. To video natáčate? Áno. Ja... Môžete prejsť vy. Pili. Hej, Čo? dobre. Čo? Či to dobre natáčate? Hej. No, všetko je modré. Hej. Normálne to tak nie. Keď dáš široké svetlo, Počkaj. No, už je to trocha lepšie. musíš mi to svetlo vyhnať. Kam to jedeš? Už tu na priestáva. Tak, na pol ceste. Ale čo? Dobre, treba vám. Hej. Dovidenia. Ideme kúpiť náboje. Jupi. Nie, náboje ty. Tak zbranie. Natáčame. Ja to ruším. Nie. Co? Hej. A ja som kúpil. Ja to ruším. Toto kúpime si 4. Čo im ukázali. To akože nemáme žiadny update. Čo nemôžeme rotačník, what the fuck. Kedy ho môžeme? V ktorom leveli? Ja neviem. Až na konci hry Sa robí strandu. nerobí. Viem. Zásobník. A treba aj toto, lebo to je Tu díl. myč. Toto. Vidíte. Aha. Takže kúpim si túto pištoľ. Môžem to stopnúť, nechce sa mi držať Nie, tú kameru. takže... A čo som to chcel? Aha. Tak, nech si náboj toto. Pomič. Dobre, to mi malo stačiť. Takže to musíme položiť. Počkaj, nedá sa. Tu nevyskúšam položiť. Ty musíš ísť na tamtú stranu. Či to fakt... Takže, tak. Keby sme tu mali tak. Nejaký stojan. Musíš to tak natočiť. Čo to chce držať? No, vyskúšame si najprv tieto. Či sú kúpil granaty? Tam sú brany. Pozri, čo to robí. No, už vytekajú. Vzadu sa. Zadu sa. A ja som môžem. Chodec. Dobre. Ty debil. Si. Tak. Teraz si ukážeme na tejto pištolke. Tak. Myslím, že to je tak. A počúvaj, tu nič nepočuješ ako. To som len na dolu. Tam tu je to. Počuješ? Aj počujem. Troška. To vyskúšam na toho trafiť z takej diaľky. Ty kokos, to je jaké ťažké. Trafil to! Ty, on, do koho trafil? Pozor na neboj si. No ako kamera na ňu. Zdrhol ti. Sorry, že to je modré, ale máme zlú kameru. Kde? Idem si ešte. To chcem stopnúť. Ideme kúpiť zbranie. Hej, chcem Si to zbraň. stopnúť. Prečo? Tak. Ako dlho natáčam? 4 minúty. Táto mám! Hej, malú. Takže kúpime si na túto zbraň obyčajnú tie nábojky, dlhší, tento a tento tlumič.
inú farbu. Tak. Potom si dáme na raketometu. Tlumič. Tak, to malo tlumič. Brokovnica tlumič. Kľudne môžeme padák, veď v online sme mohli. Dobre, to mi stačí. Takže, kde je to tu? Už to natáčame 5 minút, tupče. No čo? Ale počuje? Kúsok. Teraz toto. Nepočuť. A ešte brokovka. Jak vták. Keby taká obrovská guma. No veď je to. A teraz na túto. Škorpionku. A toto je dobré. Vlastne. To chcem stopnúť, už to natáčame 6 minút. Vraktelník. Ešte toto natáčame a potom, jak budeme na streche. Koľko to má mať minút? Aspoň 15. Až? No a čo, aspoň si za čo pozrú ľudia. Lebo oni to aj prekracujú. Lebo oni nechcú také veci blbosti počúvať. A mne je to úplne jedno. A potom to dáš na FB. Ja to dám na YouTube. Aj. No. Nech si to každý pozrie. Ne. Čo? Vrtuľník. Ne, ešte ži. Nemáš padák. No a čo? Aspoň to spadne dajak. Tak musíš pristať na tej diaľnici. Pozor. Ja mu zlyhal motor, on to nevie ovládať. No, super. To blbý vrtuľník. Ale teraz by som rád znič. No, to je ešte lepšie. Vážim ten motor, more. No, tak. Na prvýkrát som Máme nový vrtuľník. konečne. Dve také isté vedľa seba. Vytis. Počkaj. Hej. Takže to zle som trafil. Musíme tu. What the fuck, to bol výbuch. Ale neprosím. Ale pú. Ideme na tento najväčšiu budovu. A skočíme z nej. Keď tá bude padať. A keď nie? Tak skočíme z autom. Ale musíme si dať cheaty. A to už skončíme. Dúfam, že prežijeme s autom. No. Ja už som minule prežil s autom. A viete čo, diváci? Prosím, napíšte do komentárov, čo by sa vám páčilo, že či by sme mali natočiť druhý diel zo... What the fuck, ty si strel do polišov. Ja som nestrelal do polišov až teraz. Ty po nich strieľaš. Debile. Nie, ono to nechce trafiť. Však Viete pristaň. čo? Tu máte Kropy. Seption. Kropy. No, a teraz ako sa vám to páči? Vám? Lebo mne sa to ani On chcel pristať na budove, ale pristal úplne v riti. No, ale oni už spadnú za chvíľku. Toto je boj. Smrť na smrť. Smrť na smrť. Kto vyhrá? Podľa vás napíšte do komentárov. No, toto ešte bude pokračovať. Takže Ale my to môžeme strihnúť. nemusíme. Nemusíme, ale môžeme. Sme sa do seba narazili. Videl som. Už to troška kúri, aj z môjho to kúri. Jak teraz leteli. Bože, to bolo také smiešné. Ne. Oni ma zabili.
No super. Idem ja. Toto bude asi konec videa. Čuste.